Samozrejme. Poďme, poď! A príde ma skúknuť. Poď, Jani! Vystavme si. Inakšie evolúcia, inakšie teraz. Revolúcia? Evolúcia, revolúcia. Ďakujem. A sám, či mu trvá urobiť spoločnosť?
S babami viem, nielen z okrikov. Takže, neviem teraz, musíš tu, potom sa rozprávame o tom ľuči. Dobre, takže na 5. až 7. mieste sa zúčastnili družstva Mláďasi, Mladé pušky a Háka Pohorela. Poprosím všetkých tu dopredu. Poďte, nehovíte sa. A už máme také, a dostanete aj peká, ale nedostanete. Dostanete, ej, hák. Pahožo. Pôjde. Poskaň, poskaň. A to? Áno. Takže gratulujeme MMP Trans k 4. miestu a teraz prejdeme k tým najatraktívnejším trom. Takže to sú naše turnéové stálice pod aktory. No, a pod ktorý? Aktory. Dobrý ste boli, chalani! A budú to vám to nevidieť. Janka, nech sa dajú k sebe. Pozor, Maťo! A to máte keho kejka parádne. Proti Lady and Gentlemen a Kokra obsadila krásne druhé miesto. Poďte chlapci dopredu, si pojeme. Gratulujeme. Rádi, kamaráta zháňa. A druhé miesto vyhráva Kordický hrebená a Zuzana Somorová je víťazka dnešnej etapy. Krásny, unikátny, kantaka získava Lady and Gentlemen! Blážovame! Kanta ostáva tu, kedy na to. Konečne! Ale akurát tak Morgan, nie Morgana. A nechcete to brať Morgan? Ďakujeme všetkým, ktorí sa tu o nás staráte každoročne. Dobrú chuť a pokračujte v zábave. O hudbu sa dá to postarať, nebo to sa vyberme. Ideš, áno? Nejde sa vám menovať. Minulý rok sme nemali. Teraz sme našli zvládu. Vybáte to za 3 razy. Vybírate ďalšie 3 razy, dostanete 2. Ale to sa mi páči.